Priatelia pohodáci, vítam vás pri ďalšom dieli Na stoličke. Mojím dnešným hosťom je Štefan Urmínsky. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pohodlne. Pán Urmínsky je špecialista v stomatológii, ale neuviedol som to hneď na začiatku, pretože by vás to mohlo mýliť, pretože my sa budeme venovať absolútne inej téme. A to je limská borelióza a encefalitída. Práve tieto dve choroby spôsobujú kliešte, ktoré máme aj my v našom okolí, a túto tému podrobne rozoberieme. Takže ešte raz vás vítam, pán Urmínsky. Prosím vás, povedzte našim divákom, ako sa stomatológ dostane ku kliešťom. Ďakujem za privítanie. Štúdium medicíny kedysi bolo úplne iné, ako je dnes. Neviem presne, ako je dnes, ale my sme boli v rámci štúdia pripravovaní trošku inač. My sme museli byť schopní, lebo nebolo ani praktických lekárov, takže nevedeli sme ani, kam sa dostaneme. Základ bol špecializácia stomatológia, ale mnohí z nás robili aj všelijaké funkcie, aj pracovali v iných odboroch. A takto som sa aj ja dostal k jednej veci. Bolo to v roku 90, ešte minule, že utrpel som niečo, prišlo na mňa niečo tak strašné, že som si nevedel poradiť a použil som aj vedomosti, ktoré som vtedy v rámci toho všeobecného štúdia získal. A prišiel som na jednu vec a vtedy takým hrozným vykričníkom pojmu boli neurotropné vírusy. Tak som sa dostal k týmto spôsobom aj k tomu, že ja som sa k tým neurotropným vírusom dostal a jedným z tých tropných vírusov, ktoré boli tu a ktoré boli aj u mňa potom dokázané, bola limská borelióza. To bolo v roku 90. Hľadal som pomoc. Skutočne som pomoc nikde nenašiel, lebo bolo to nové. Nikto sa tomu nevenoval. Nebolo literatúru, nebolo odkiaľ sa naučiť. Zohnal som aj pomoc, takú kolegiálnu, a obrátil som sa na ministerstvo zdravotníctva v Čechách. A v roku 88 pri ministerstve zdravotníctva v Čechách vznikla skupina, ktorá sa ničím iným nezaoberala, len limskou boreliózou. A vrátim sa ešte nejaké roky dozadu, ktoré vtedy to bolo také strašne niečo nové a proste sa to rozbehlo veľmi intenzívnym spôsobom. Rôzne nemoci, ochorenia boli popísané už aj predtým, ale ten doktor mal svoje laboratórium rozsiahle, bol to doktor Burgdorfer v Spojených štátoch amerických, mestečku Lima, v štáte Ohio alebo Kentucky to uvádzajú. No a ten túto nemoc kompletne opísal aj vyvolávajúci agens, to boli borelie, a v roku 87 Medzinárodný kongres vo Washingtone ustálil toto, čo doktor Burgdorfer ako to opísal, to sa bude volať limská borelióza, a tým to bolo prijaté a odtedy sa tento pojem používa. Lima, pretože to bolo mestečko Lima, a borelióza, pretože to vyvolávajúce agent sú to borelie, není to ani baktéria, ani vírus, je to niečo úplne iné, je to spirocheta, ale to nehovorí nič, samozrejme. A odvtedy sa to veľmi intenzívnym spôsobom začalo študovať. A jak som už povedal, v Čechách som našiel pomoc a tam už v roku 96 už vydali prvé vydanie, toto je limská borelióza, ale ešte bolo tak nejasné,
že ako sa to aj bude volať niektoré pojmy, tým, že napríklad tu je vidieť, že limeská borelioza. Je to nesprávne. Limská borelioza. To je správne. Druhé vydanie, toto je vydanie z roku 2000, o 4 roky už bolo správne. Už sa to menovalo limská borelioza. A takto sa to ujalo a ujalo sa to na definitívno. Ďakujem pekne. Priatelia, prichádza sezóna, kedy budeme všetci pravdepodobne chodiť nielen do našich lesov, ale aj okolitých po Slovensku. Mnohí z nás nebudú cestovať práve kvôli rôznym opatreniam mimo Slovenskej republiky. Takže by sme mali vedieť, čo všetko sa nachádza v našich lesoch. No a keď si náhodou dáte všade prítomný Google a zadáte si kliešte, kde sa vyskytujú, tak zistíte, že na našom západnom Slovensku ich je požehnanie. Práve preto ideme teraz rozoberať tieto tu kliešte, ale nebudeme rozoberať len ich. Nás zaujímajú aj hlavne tie choroby, ktoré oni spôsobujú. Pán Urmínsky, mohli by ste nám teda priblížiť tých kliešťov a naše územie? Kde sa teda kliešte vyskytujú? Áno, nebudeme o tých chorobách hovoriť, skôr budeme hovoriť o prenášačoch a príznaky, ktoré spôsobujú, pretože to patrí do inej sféry, k tomu treba aj dôkazy a tak ďalej. Je to nič v dobrom a takisto nie som strašný strašiak. Tých kliešťov bolo dokázané, že ich celkovo existujú asi 92. Toto štúdium je z Čiech, z Českého ministerstva kultúry a pokiaľ sa na niečo prišlo, tak najviac v rámci Československa je postihnuté Pomoravie a Považie, bohužiaľ. No a tam patríme aj my a to bolo dokázané aj tak, no ešte iným spôsobom. A kde sa nachádzajú? Ešte aj vy ste hovorili, že je 92, všetkých tých 92 je aj na našom území? Je, na našom území 2022. A z týchto druhov nie každý je toxický, nie každý je prenášač. Asi 6 tých kliešťov je uvedené ako prenášači. Nebudem hovoriť, ktoré sú to, pretože to nikomu nič nepovie, aj keď sa tým moc manipuluje a tak ďalej. Není to správne. Takže my patríme do tej oblasti vysoko postihnutej. A takisto možno pri tom povedať, že ich vhodné prostredie neznášajú slnko, neznášajú sucho. Čiže obdobie leta, dá sa povedať, že je dosť chránené predtým. Ale keď sa aj píše aj v novinách, aj vidieť v televízii, že už na nás lezú, už sú tu a tak ďalej. Áno, je to jar, je to vlhkosť a nie je ešte tak teplo. A manifestujú sa vtedy a vtedy prichádza ich čas. A ešte poviem jednu strašne dôležitú vec, ktorú som zachytil, nejaký vedecký pracovník, myslím, to bol, to si nepamätám presne, ale myslím, že to bolo v rozhlase a mal otázku, že ako sa ten kliešť dostane na telo. On odpovedal, to je neuveriteľný vedecký pracovník, že musí sa človek poválať tej tráve starej a musí prísť do kontaktu s tým kliešťom. Pane Bože, mňa vystrelilo, jak môže toto niekto povedať, nejak vedecký pracovník, každý si toho samozrejme si to zapamätá. Tak na správnu mieru to dať. Miesto uchytenia tých kliešťov a tak ďalej sú všelijaké staré trávy, staré kríky. Ten kliešť za hociakú šupinkou, on tam vydrží čumieť a on tam bude čumieť aj 2 roky. A potom príde čas, vhodné podmienky, napríklad ako teraz, čo sa píše na jar, že vlhko a pomerne chladno a tak ďalej. On skáče na svojho hostiteľa na vzdialenosť aj meter a pol. Takže pôjdem na prechádzku. Áno, stalo sa mi to v tomto roku už, že išiel som si pobehať na kamennú a vrátil sa domov a na kolene kliešť.
niečo. A ani som sa neobtrel, že ja neviem. Takže pre Boha, jak toto môže niekto, nejaký vedecký pracovník napísať, keď toto je. Ale čo je za tým? Čo je za tým, kto bude veriť? Alebo neveriť tomu vedeckému, na čo pôjdem, však sa nebudem báľať, dám si pozor. Viem na to krásny vtip, tak to mi sa potom niekedy inokedy... Možno na konci. V inom prostredí povedať. Takže nie sme si nikde istí a akurát v rámci, to ešte sa vrátim k tomu, tých v rámci ochrany pred uchytením, pred uchytením kliešťa, k tomu sa ešte vrátim. A ešte by som jednu strašne vážnu vec. Je zvykom a je strašne veľa ľudí, ktorí majú tých svojich domácich miláčikov a tak ďalej a idú s nimi na prechádzku. Ide s nimi, čo ja viem, na Kamennú a pustí si tam psíka pobehať po trávičke a po krikoch a všelikadiaľ. No a potom sa mu psíček vráti a tak ďalej. Ale môže hľadať, koľko chce, ale ten psíček môže mať na sebe prilepených aj 5 tých kliešťov a donesie ich pekne domov. No a to rozšírenie, tak ako kedysi boli, mali svoje miesto a boli aj trošku pozorovaní, aj sa proti nimi niečo robilo. Dneska to vôbec neplatí. Dobre, takže si to zhrnieme zatiaľ, čo ste povedali, áno? Takže tých kliešťov môžeme nájsť v suchých trávach a suchých kríkoch. Áno. Tak ako som aj ja premýšľal, určite aj vy, ako sa ten kliešť na nás dostane, vy vravíte, že dokáže normálne čakať aj kľudne 2 roky, aby na vás aj na vzdialenosť 1 metra skočil. Áno? A to isté platí aj pre našich štvornohých miláčikov, ktorých bereme von na prechádzky, keď sú v nejakej tráve, tak kľudne môžu mať aj 5 takýchto rôznych kliešťov. A teraz by som sa vás pýtal, už keď na nás skočí ten kliešť, čo potom? To, čo mu som čiastočne veril, to bola octánová masť. A čo bolo ďalej, tak som bol aj poučený, aj som skutočne na to prišiel. Ocot. Nech to znie akokoľvek. Ocot. Videl som to napríklad aj to, a to ma aj presvedčil iný človek, ktorý sa, nie že zaoberal, ale keď bolo možné, kúsok handričky navlčiť do octu, poďažne kvapnúť nejakú kvapku octu na to kliešťa. Ten ocot samotný vyvoláva to, že ten kliešť sa dokáže uvoľniť odtiaľ a to nie len priložiť tú handričku, ale smere hodinových ručičiek pomaly niekoľkokrát pritlačiť. Videl som to, vyskúšal som to, verím tomu. No a čo som ešte k tomu chcel? No, a dôležité. Môžeme sa chytiť rukou toho kliešťa? To chcem povedať. Čo je strašne dôležité a to je príkaz číslo 1 alebo dôležité číslo 1. Nikdy nevyberať kliešťa holou rukou. Pretože veľkosť tej boreliozy je tak strašne malá, že tieto, nechcem to nazvať diery, ale vstupy do pokožky sú tak veľké, že pre tie borelie je to otvorená brana do infekcie. Čiže je kliešť a vyberá sa, môže sa neinfikovať ten, ktorý ho vyberá a ten, ktorý to kliešť nemusí byť, alebo môže ho vytiahnuť. Tak. A ešte čo by som chcel, to je príklad číslo 2. Borelie sa nachádzajú v tráviacom trakte kliešťa. To si musíme uvedomiť, že kliešť má milimeter štvorcový a jeho tráviac, áno, je to tak, pretože štúdium tých borelií bolo pri zväčšení 40 000, 50 000 násobom, takže to neznamená nič. To je vstupná brána do infekcie proste, táto jednoducho. A nesmieme toho kliešťa zmačknúť, aby to buď jedným koncom, alebo druhým koncom sa dostalo von. Môže sa stať napríklad to pri neopatrnom, že jedným koncom, že neinfikuje
makroorganizmus ositeľa a druhým koncom ho môže rozpučiť a môže aj ten záchranca. Čiže nesmie sa to holou rukou a nesmie sa rozpučiť. Musíme ho dokázať, aby sa on uvoľnil. Zatiaľ som to skúšal, je nebezpečné tie masti a tak. Počul som to, áno, 100% to bolo. Ale on môže sa vyvracať a vyvracať sa do toho organizmu. Môže sa zadusiť do mostiu a znova do toho makroorganizmu. A vlastne môžeme ho dostať von, ale ten makroorganizmus môže už zostať nainfikovaný. Momentálne na Slovensku prebiehajú rôzne kampane na vakcinovanie. Máme aj napríklad nejakú vakcínu na encefalitídu, prípadne na boreliózu? Pokiaľ ide o tú encefalitídu, k tomu veľce, veľce krátko. Neviem prečo, keď sa spomína kliešť a čo môže spôsobiť, sa spomína encefalitída. Pokiaľ mám aj nejaký záznam, pomer encefalitída, nízka borelioza, tak tá encefalitída sa vyskytuje tak 8 až 10 krát menej ako rímska borelioza. Prečo sa toho nikto neviem. A je tu na napise, tu som jednu, mám z roku 98, nie 98, 8, tu som zachytil, čo, ako rozoberá, aký je rozdiel medzi to boreliózou a encefalitidou a tak ďalej. Encefalitida je na ústupe, dá sa liečiť a dá sa aj nejaká prevencia lepšia iná robiť. A pokiaľ ide o rímsku boreliózu, v tejto múdrej knižočke je napísané. Ja ešte raz takto ukážem. Áno. Čo je tam napísané teda? Citujem, výroba a distribúcia očkovacej látky boli pozastavené. A to je v Amerike. Tam sa tie výskumy robia, tam sa to všetko prakticky 99% to vyhrávalo. Tam sa to robí a tam bolo takéto uznesenie. A prečo? Pretože tých kliešťov je 92, že tých kliešťov u nás je 22, toxických je 6 a tak ďalej. Čiže je očkovaný, vytvoria sa protilátky proti jednému, ale tým pádom, ale môže ho napadnúť iný kliešť a môže dostať iné onemocnenie. Ale k tomu by som mal jednu vážnu vec, že toto bolo v roku 2006. No a pozrite sa, čo naše noviny napísali v roku 2008. A ja som aj tu, aj odpovede šeliach, aj Milošovi Bubánovi do veľkej televízie som písal. Nech si to prečoval, nech to dajú na správnu mieru. Takže tu máme napísané, vakcína proti borelióze je na svete. Objav. A to máte z roku 2008, 25. januára, áno? To sú naše médiá, áno? A v tom druhom, už nám nebudú cicať krv, áno, a to máme zase z január 2008. To isté. Na to som sa aj ja ohlásil, aj do tých časopisov som popísal. A vy ste si všimli aj viacej nezrovnalostí takýchto, ktoré sa napríklad píšu v médiách, ale zároveň je to inak? Z vašeho pohľadu? No presne áno. Presne áno. A toto je tiež z roku 2008. Tuto je celkom pekne, rozumne popísané. To je pravda, noviny. Tu na ten lekár pekne rozoberá toto, o čom sa bavíme. A najmä pomer rímska borelioza a encefalitída. Encefalitída to nie je len jedna nemoc tiež, ale môžu byť mozgové blány, mozgová tkáň a tak. Takže dobre, ale volá sa to tak. Dobre, zostaneme u toho, ale nechápem prečo. Toto strašné nebezpečie, ktoré tu na je, tá rímska borelioza, prečo sa tomu málo ľudí venuje a pokiaľ ja mám skúsenosti, však už som sa tomu predstavil, bodaj by bolo mnoho nového v týchto veciach.
A to aj v minulosti sme sa nejakým spôsobom bránili práve týmto kliešťom? Boli nejaké techniky? Áno. Aj o toto som sa zaujímal tedy v minulosti. Bol som polovník, tak aj sa toto volalo, tá kliešťovanie, rímska borelioza, nemoc polovníkov a lesných robotníkov. Ja som žasol, čo mi on povedal, že v minulosti sme tie lesné chodníky, keď sme chodili my, turisti, a keď chodili ľudia, aj trikrát do roka striekali repelentom, aby sme my vydezinfikovali tie cesty, aby sme to tam vyničili. A bolo to dobrý nápad? Myslím si, že áno. Prečo? Pretože boli veľké, však to je dneska pravda, obyčajne, keď ako HVD, čo je človek, je posledný v rámci ochrany. Vidíme to, pravda. Dneska bol medveď. Ale došlo k tomu, že toto teda prirodzená dezinfekcia, tedy existovala vypalovanie tráv a vypalovanie kríkov, to sa bežne robilo. A toto sa muselo zastaviť a pokiaľ si ešte ja pamätám, mohlo sa vypalovať do 15. marca, to už boli tomu, aby sa mohlo všetko, no aspoň takýmto spôsobom. A toto je všetko pozastavené. Nič, človek na poslednom mieste, ale ochraňujeme si tu kadajakú háveť, ktorá tam je, ktorá tam čpie aj niekoľko rokov a potom sa dostane domov, teda do domova. Tak rôznym spôsobom, tomu sa nedá povedať. Do prírody budeme chodiť, psychu budeme mať vždy radi, vždy pre nich vyhovujeme a tak. Nič podrobnejšie, aby som zase nič nevyprovokoval, ale boli som veľmi rád, aby sa to ujalo, aby sa o tom hovorilo, že v tej prírode treba niečo robiť. Treba, keď do tej prírody prídeme, aby sme si domov nedoniesli nejakého kliešťa, alebo aj 5 kliešťov, alebo aj do tej záhrady, keď pôjdeme. Sám som si to vyskúšal, aj nie raz, sám som si to vyskúšal, aj som točil pre veľkú televíziu, kedysi dávno, a na druhý deň som si ho našiel. A bol som i posmechovaný to za to, že proti ním bojujeme. Priatelia, tak sme na konci našej relácie. Samozrejme, mala vás informovať. Na to, aby ste boli ostražití, nemala vás vystrašiť, aby ste sa báli ísť do lesa. Samozrejme, informácie, ktoré sme tu preberali, nie sú vysoko odborné, ale samozrejme, pán Urmínsky, ktorý je stomatológ, si robil svoj skutočne odborný výskum a ten vám tu svojím spôsobom aj prezentoval spolu so mnou. Dúfam, že vám to teda niečo dalo a uvidíme sa na budúce. Majte sa pekne a dovidenia. Dovidenia. Rádi sa stalo.